je to nota. Pusto ta čiapka, ty už jako svetožiara teraz tak pasuje. No tak, od Janka začne. Iné pernu pekne vítam. Chcem sa si primáčať. Ak je, tak ho sem. Sme radi, že sme vidíte ho. Potom som... Tak si už dovolíte, excelencia. To nepijem. Čo mi narobilo s tými... Mám výber. Nie, no tak... Ide pán primátor, on chce len tu s tomu niečo dohodnúť, ťa bude do KDH. Toto, no. Ja by si vstúpil, ale prišiel. No. Že Kešmarok ťa zbožňuje. Mňa chcú do KDH? Nie, ale... Pekne vítam, pán primátor. Pekne vítam. Ďakujem pekne. Vy mňa nepoznáte, ale ja vás strašne dlho poznám. A som, nie, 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 pokladám si za čest s vami si podať ruku. O, prezident, ani hierarcha cirkevný, ja som len obyčajný. Ale ste môj herec. Ďakujem pekne, keď mám takéhoto sponzora. Ďakujem vám srdečne. No, to sú naši kňazi, farár Bočkaj, Kartoviec, Miško Bacinár, on bol tajomník pána Richtera, to je pán rektor. A tatranský pán farár, toho poznáte. To je Karlán Kešmarský odpustový kazateľ. A hovorí, že by si ani tak rýchle neboval, že by za mami bežal v Čavčensku. Ty prosím. Sa umyť, poď. Prosím, poď. Ty si pre kameru nič, takže... Ja to milujem. No, no, ja, no, za... no to bude zlý obraz. Ja. Uvidíte, budete panové. Čo robíte v Kešmarku, pán primátor? Celý tak aj veci vidieť. A... Lebo to je také primerané mesto, veľké asi ako Kešmaro. A tak by sme skúsili. No. Tak roboty je pomerne dosť. Kde si máš veľa? Peňazí málo. Tak tebe... On ti je dobrý chápec, on najprv zoberie tých, ktorí budú raz, vieš, keď to bude. Ale nerob z toho šal, prosím, nerob z toho šal. Tu tak ty vás šalí. Poznáte, ale že by ste radi ešte ten slovenský národný program, že by ste radi. Tak my sme ho pozvali, on prislúbil účasť za dva mesiace, každý týždeň, dva razy sa ozývame po ňom. Nakoniec nám povedal, že dohľadný dobrý moment si príde. No, tak buďte spokojní. Tak sám, voľne, ale aby si tam niekto... Ale prečo? Pravda, pravda, že prosto tak... Pozrite. Vtielko. Tak no nie, no, Jožo Kožár a tak to išlo, tak no, to, za, tak, tak to na, naberal. Ale... To no, Láco. Znáš, čo sa tak celí? Potom sa pomodlí, ale nie už na výboria. Prvý koncert má byť Bledočín, Sokol. To je najlepší organista. To je najlepší organista, nemrvujte to. Aby bol pokoj. Čo sa už dávaš na vodu, Gusti? Za tým. No ja som mu dávno nevypil toľko alkoholu. Vieš, že jeden Žid, čo má 14 detí, došiel za rabínom a hovorí, ty dajak. To už nedá, keď je to robí. No on hovorí, že je. Piť minerálnu vodu. A ten lokál, toľko, až mu brucho rastlo ako biafranským deťom. A zasa Židule hovorí, až čo je na ceste, Moric. Nedretiem za rabínom, ja mu tady. Fúzi, vyškúbem, ale ja... Existuje dokument o rozhovore Tisu na Bratislavského rabína. Áno. Kde to... Bánovského. Kde ten dokument? Je o Bánovský rabín, ktorého si Tisu veľmi vážil. A ktorý mu písal, ktorý mu doslova napísal, ktorých ľudí zachovať, ktorým dať výnimky. Ja viem o Bánovskom. Nebol to Bratislavský? Neviem, ale Bánovského potom dali za bradu obesiť. Kto ho dal za bradu obesiť? Gardisti, no.
A ty jsi předtím mal s ním velmi dobré styky a velmi si uvážil. To vláda by měl. Tak vidno, že mnohé věci šly mimo něho. Já v útoru byl taky jedovatý v tom rozhlase. A víš co? Největší trom ukázal. A co? No. Ako takmer všetci Maďari. Môže Maďar odpovedať, keď sa ho pýtaš, či má v úcte pápež, a on ti odpovie, že on bol najprv Maďar, až potom kresťan. To presne nemôže. A čo mne nejde do hlavy, Vále sú dneska nazvali noviny človekom, ktorý odburáva polské dlhy. My teda mu odpustili 25 miliard. Cítime komunistickú steň. Neodsúdili a najmä ste neodsúdili chorobu českého národa, ktorý sa jediný národ v Európe dobrovoľne otvoril tejto totalite. A vy si dovolíte povedať s povznesenosťou, že ešte sú tam tendencie fašizujúce a vy ste ešte zamočení v komunizme a tento komunizmus držíte, podporujete. Ale toto sa neviete hanbiť, aby ste predali veľké mea culpa, že fašizmus tu nás 6 rokov prežil a bol nás zomretie a vy ste 40 rokov ako národ živili a boli ste šťavou pre komunizmus. Však nakoniec vieme, že... Len komunizmus? Hej. Prečo sa nehovorí o tom, čo napísal Václav Černý vo svojich pamätiach? O vykinožení, o hrubom, sprostom, barbarskom zavraždení 4 milióna Nemcov. 550 tisíc. Po vojne, v slobode. Po vojne. Prečo sa o tom nehovorí? Furt to niekto zahazuje. A vy ste si nevšimli, že prečo Žantovský už nehovorí? Áno, vymenil. Matica ho zase... Pre mňa je Matica mystérium, vážený. Tak ako pre mňa je biskup Mojzes mysteriózna postava. Vôbec hovorí sa v cirkvi svätej. Myslíš, že pre Maticu? No ale dobre, že Žantkovský by letel, už tam má náhradníka. Ale toto bol to len zastupom. Hovorí sa o biskupovi Mojzesovi ako? V cirkvi svätej. Je pre mňa mysteriózny, už som vám to hovoril niekoľko razy. Zakladá Maticu v 863. roku. V tisícom výročí príchodu svätých Cyrila a Metoda. V 864. prosil Vatikán o 5. júl ako sviatok tohoto národa. On to chcel pre celé slavianstvo. Vatikán nie že nevyhovel, veľmi múdro rozhodol, je to národný sviatok Slovákov. Zomiera v 869. v tisícom výročí smrti svätého Cyrila. Ktorý deň? Ten, ktorý si určil 5. júla. Je to mysteriózna postava. V dejinách Matice Slovenskej sú iba dvaja velikáni. Obidvaja sú hlboko veriaci katolíci. Biskup Mojzes, Jozef Cíger Hronský, ktorého aj preto to naháňal Beneš po vojne po Taliansku ako vojnového zločinca. A nič, ja neviem prečo, ja vám to neviem povedať prečo. Prečo sa cirkev svätá katolická, pretože mala spolok svätého Vojtecha, ktorý vznikol neskôr ako Matica Slovenská. Prečo sa napríklad dneska spolok svätého Vojtecha sa vôbec nevie pozbierať? A bude musieť suplovať Matica Slovenská spolok svätého Vojtecha. Písmo sväté, že je tam nový šéf. Vyjde písmo sväté. Matici? To Hložníkovo, tá Biblia, tá vyjde prosto, už je hotový aj nový zákon. Aj koloroval? No samozrejme. Bo mal hneď kolorovaný. Aj starý zákon je kolorovaný, aj nový zákon. No nemá to kto vydať. Kto to má vydať? Mladé letá? No odpustie jedine Matica. Tak jak špirtové dejiny. Tu máte príklad. No ale kto za tým bol? Cíger Hronský. Za špirkom je Cíger Hronský. A my tu furt sa kýdá na túto Maticu zo všetkých a nemožných strán. Jano Černohorský, militantná spoločnosť. Žantovský sa do nej obuje, jak tento. A Havel si asi uvedomil, že to nejde. Lebo Novotný na tom zubí vlámal. Novotný si na tom takisto zubí vlámal. Nikto to nechce pochopiť.
A cirkev sveta by konečne raz mala pochopiť jedno, ľudia, nechoďte do, choďte do politických strán, robte si svoje, čo chcete. Ale jedno vás prosíme, keď nemôže existovať a nevládze existovať spoločnosť svätého Vojtecha, poďte do Matice Slovenskej. To, čo ja hovorím, verte mi, to je pravda, sú dve strechy nad týmto národom. Tá prvá veľká je kresťanstvo, pod ktorou tento národ prežil a dúfam, že aj bude kvitnúť pre Boha, ešte furt nekvitne. Ale druhou strechou je Matica, ktorá mu dodala tomuto národu národné vedomie. Husto, Jožko, vždy spomínaš takýchto stretnutí, či ide o semináre, fakulty, alebo toto, že Rudo Baláš tak veľmi vehementne a národne hovorí. Preniká on do takého povedomia inteligencie, že niečo má povedať? Ale... Prečo nechodí na zasadnutia výboru Matice Slovenskej? Však on je členom výboru Matice. Hej. No len toto, lebo on vyzerá, že by bol, mohol byť najperspektívnejší. No. Že či už tak niekde... Ponúkali mu, aby on bol predsedom Matice Slovenskej. To nemôže byť. To sme pochopili, že nemôže byť. Hej. Že má roboty vo svojom znivočenom biskupstve cez hlavu. To každý zobral, samozrejme nemôže byť ním Janko Korec, takisto má toho cez hlavu. Pretože ja som nevolil Markuša, ani ho nikdy voliť nebudem, keby sa objavili znovu dodatočné zasadnutie valného zhromaždenia Matice. Však to je ľudia, však tam, keď tam prídu len tí predsedovia jednotlivých odborov, však to je do 700 ľudí. Však si to uvedomte, to je sila. To je sila. A teraz... Ja tak tohoto Ježa Markuša, hovorím, ja som nevolil, tak ja ho ani voliť nebudem. Toho treba posunúť tam, kam on chce ísť. On chce ísť do vlády. On je vrajš veľmi šikovný ekonom, to povedal aj profesor Kočtuch. Inak veľmi zaujímavý človek tento Kočtuch, ale... Ale ak je rád Markuš prelustrovaný, nemá čo robiť. A sa priznal. Priznal, že keď mu robili veľké prenasledovanie, že sa angažoval v cirkvi, že musel podpísať. Nemôže. Ale práve, že v Košiciach teraz... V Košiciach povedal, že nie, ale v Smerne predtým dva týždne priznal. To sme to pozerali. Tak keď je raz prerustrovaný, môže sa... A to by bolo treba, napríklad, poviem to úprimne. Ak sa to stane skutočnosťou, ja neviem, ja viem, že to bude ešte veľký boj v Matici. Aby vyšla v prekrásnej kaligrafii pápežská konštitúcia. Už nikdy ich orgán nebude. To už skonštatovali. To ťa neustačí, že je. Nie je.